Môžem užívať súčasne dve rôzne tinktúry? Áno, môžete, úplne pokojne. Pokiaľ užívate napríklad bylinné tinktúry jednodruhové, môžete ich spoločne kombinovať a môžete ich zároveň užívať naraz. To znamená nakvapkať na lyžičku, do čaju a vypiť. V prípade, ak užívate jednodruhové pupeňové tinktúry, taktiež ich môžete vzájomne kombinovať a užiť naraz. Opäť na lyžičku alebo do čaju. A ak máte napríklad jednu bylinnú tinktúru a jednu pupeňovú tinktúru, taktiež ich môžete pokojne spolu kombinovať a užívať naraz. No a čo v prípade, ak užívate dve zmesové tinktúry? Tieto v žiadnom prípade v jeden deň nekombinujte. Je ich potrebné užívať obdeň, to znamená, v jeden deň si dáte jednu tinktúru a druhý deň druhú tinktúru. A zároveň zmesové tinktúry nekombinujte s jednodruhovými bylinnými ani pupeňovými tinktúrami.